Vítajte na sídlisku Dargovských hrdinov. Lokalita nám ponúka nielen domov, ale aj dostupnosť všetkých dôležitých služieb. A predstavím na predaj žiadaný trojizbový prážak s veľkou loďiou. Sme v obývačke, prepojenej s kuchyňou a jedalenskou časťou. Z obývačky máme výstup na balkón s výhľadom na zeleň a mesto. V zadnej časti bytu sa nachádza detská izba a spálňa s veľkou stavanou skriňou, kúpeľňa s vaňou a samostatná toaleta. K bytu patrí kumbál a pivnica. Dnešný trojizbový prážak nám poskytne nielen útulný domov, ale aj tento krásny výhľad na Košice, množstvo zelene a doslova je stvorený pre rodinu s deťmi. Ak som vás zaujal, príďte sa pozrieť. Ahojte.